Ahojte. Aj dnes máme pre vás pripravené aktuálne informácie z diania na našej fakulte a preto si v dnešných správach nenechajte ujsť. Výstavu kreatívnych fotografií, univerzitný volejbalový turnaj, špeciálne tri tvorivé tvory, prezentáciu vedeckých odborných prác, viac informácií o novom študijnom programe a na záver sa opäť pozrieme na reportáž o študentskom bývaní. Galéria Ľudovíta Hlaváča predstavila už po tretíkrát v tomto semestri práce umelecky nadaných študentov. Výstava s názvom Tvár a šperk, telo a obraz predviedla niekoľko fotografií, ktoré ukázali symbolické prepojenie architektúry tela a obrazu. Študenti na Skladovej opäť predstavili svoju tvorbu. Vo svojich fotografiách na tému Tvár a šperk a telo a obraz ukázali, že šperky môžu mať rôznu podobu a dajú sa využiť aj symbolicky na vyjadrenie hlbšej myšlienky. Na stenách priestorov galérie tak môžeme vidieť diela s rôznymi príbehmi. Tá téma je ako reklame, ale pre nás bolo dôležité, aby študenti tam pridali nejaký ten svoj nejaký autorský vklad. Fotografovaniu sa venujem maličko, a však aj dneska, prečo som tu, no však túto kamarát tu mal sestru, čo vystala fotku, bol som na to zvedavý. Okrem tej fotky ma zaujala aj ten Brečtan, jak spomínal, a mňa ešte jedna, tam tá žena, čo bola akože kvázi ukrižovaná. Tak moje zadanie bolo telo ako obraz a vybral som si techniku, ktorá je podľa mňa dosť netradičná, je to svietenie projektorom na telo. Mal som podľa mňa celkom slušnú modelku, tak som ju nasvietil. Výstavu fotiek na Skladovej môžete navštíviť do budúceho mesiaca. Pre FMK TV, Ester Páleníková. Po dvojročnej pauze prišiel opäť čas predstaviť volejbalové zručnosti študentov. Senátorská preveril schopnosti niekoľkých tímov, ktoré sa predviedli počas troch hracích dní v telocvični v Jame a v mestskej športovej hale. Turnaj sa niesol v duchu hesla Podpor Ukrajinu férovou hrou a výťažok z podujatia sa rozhodli organizátori venovať častiam Ukrajiny, ktoré boli zasiahnuté vojnovým konfliktom. 3 dni plné športu a zábavy. Aj tak sa dá nazvať tohto ročný Senators Cup. Kreatívna skupina ABSTU po dvojročnej pauze opäť oživila myšlienku zorganizovať volejbalový turnaj. Tento ročník je pre mňa veľmi výnimočný, lebo je to pre mňa prvý ročník, čo organizujem Senators Cup. Prvé 2 dni boli úžasné, také viac ale o zápasoch a tento deň bolo viac aj o zábave, pretože prišli aj RTVS, aj UCM Stars, učitelia, takže úplne to bolo úžasné. Tentokrát si v turnaji zmeralo sily 12 tímov. Svoje volejbalové zručnosti ukázal aj tým doktorandov, éterákov a dokonca aj študentskej rady. Pocity finálových tímov pred posledným zápasom boli zmiešané. Ja som hrala v mixovom tíme, volali sme sa rekreanti a zatiaľ sme všetky zápasy vyhrali, darilo sa nám, hralo sa mi veľmi dobre, pretože mám dobrý tím, boli sme zladení a dúfam, že vyhráme aj to finále. A aj sa tak stalo. Víťazmi celého turnaja sa stal tým rekreantov, ktorý porazil tým MSO Fancy 2-0 na sety. Splnili si tým svoj vopred stanovený cieľ. Pre FMK TV, Samuel Bem. Divadelno-improvizačné trio 3T opäť zavítalo do Trnavy. Ich predstavenie bolo tentokrát niečím špeciálne. Svoju improvizačnú hru doplnili o skvelého herca a zabávača Lukáša Latináka. A nie len to. Divákov zabávali už po 410. krát. Trnavské kino Hviezda je opäť vypredané do posledného miesta. Postarilo sa o to divadelno-improvizačné trio 3T. V stredu večer sa na javisku predstavili tri tvorivé tvory spolu s ich špeciálnym hosťom Lukášom Latinákom. Bol som nervózny na začiatku, jak pes, ale to preto, lebo už nejak menej robíme tieto improvizácie aj s chalanmi. Niekedy sme ich robili pod názvom Nepripravený a stretli sme sa prvýkrát v Žiline. Bábkovom divadle, kde sme hrali aj my spolu s nimi. S Lukášom sa hrá dobre, je to chalan, ktorý vie. Tam už išlo no to teda nejakým spôsobom zladiť tie naše kroky a to už nech diváci posúdia. Predstavenie je vždy interaktívne tým, že témy improvizácie vyberajú samotní diváci. Vystúpenie v Trnave bolo pre 3T ich 410. v histórii a vypredané už niekoľko dní dopredu. Budíme v ľuďoch pocit, že sme vynikajúci. Stále nám chutí tá improvizácia, ľudia to cítia a sú ochotní nám vrátiť energiu, ktorú sme im poslali, lebo ich máme radi a oni môžu mať radi nás. Hercov hudobne doprevádzali chlapci z kapely Walter Schnitzelson. Diváci nešetrili potleskom a svojim smiechom podporovali účinkujúcich.
Bolo to veľmi super, bola som to prvýkrát a mne sa to veľmi páčilo, takže určite príjme aj na budúce. Bola som zavolaná kamarátkou, takže som to prijala a neľutujem. Latiňák bol fakt super a celkovo to bolo fakt super, nasmiala som sa. Divadelno-improvizačné trio má vystúpenia v mnohých mestách, ale... Trnava je dobrá. Dobre sa tu hrá. Rádi sa sem vraciame. Tri tvorivé tvory opäť navštívia Trnavu 29. apríla. Pre FMK TV Anna Lukčová. Študentská, vedecká, odborná a umelecká konferencia sa stala aj tento rok skvelou šancou pre študentov odprezentovať svoje projekty a získať tak množstvo ohlasov. Prihlásiť sa mohli študenti bakalárskeho a magisterského štúdia, ktorí svoje vedecké odborné práce mohli prezentovať v troch sekciách. Zistili sme, čo je cieľom konferencie pod známou skratkou ŠVOUK. Študenti majú možnosť participovať tým, že sa prihlásia do tejto konferencie na odbornom fóre za prítomnosti teda pedagógov, vedúcich katedier, profesorov a docentov, si vymieňajú poznatky a prezentujú seba, svoju osobu v pozícii výskumníka, ktorý má možnosť alebo ktorý už sa nejakým spôsobom stretáva a overuje si svoje kompetencie v rámci realizácie nejakého výskumu. Na konferenciu sa mohli prihlásiť študenti bakalárskeho a magisterského štúdia, ktorí v nej prezentovali svoje odborné a vedecké práce. Prečo si sa vlastne prihlásila na túto konferenciu? Tak hlavne kvôli podnetu mojej školiteľky, keďže to bola vlastne moja minuloročná bakalárska práca a ona chcela, aby som ju takto predstavila ešte aj medzi inými profesormi. V prvom rade sme sa prihlásili na túto konferenciu, lebo v rámci jedného predmetu sme pripravovali výskum s názvom Osobný marketing absolventa marketingovej komunikácie a myslíme, že táto téma je dostatočne zaujímavá, aby sme to viacej rozvinuli. Motivácia pre študentov môže byť tiež odmena vo forme poukážok na nákup literatúry. Práce sa prezentovali v troch sekciách. V masmediálnej, marketingovej a umeleckej komunikácii. ŠVOUK je skvelou šancou pre študentov na prezentovanie ich projektov a výsledkov. Pre FMK TV Michaela Bendíková. Od nového akademického roka sa budú môcť budúci študenti FMK prihlásiť na unikátny štúdijný program. Teória digitálnych hier sa tak stane súčasťou našej fakulty a zároveň piatým štúdijným programom. Termín podávania prihlášok je do 20. mája. My sme o tejto novinke zisťovali viac. Minulý týždeň sa na webovej stránke našej fakulty objavili informácie o novom študijnom programe Game Studies. Viac nám o tom prezradila naša pani dekanka. Teória digitálnych hier vlastne pokrýva oblasť výskumnú a vednú, ktorá je vo svete známa pod buď anglickým názvom Game Studies, alebo v Čechách pod názvom Herní studie. A zaoberá sa najmä štúdiom herného priemyslu a z nášho ponímania vnímame vlastne hry ako médium, ako prostriedok do komunikácie. Ako vznikla myšlienka vyučovať to u nás a prečo? Boli to jednak podnety z vedeckej, z akademickej oblasti, ale aj na druhej strane sme videli, že vlastne máme študentov, ktorí sa v tejto oblasti chcú profilovať alebo už profilujú. Radi by privítali nejaké odborné vedenie, ale sme im ho nevedeli poskytnúť. Čiže jednoducho dá sa povedať, ako by sme objavili nejakú dieru na trhu, niečo, čo zatiaľ nikto nerobí, po čom je dopyt, a rozhodli sme sa, že zareagujeme. Aké sú podmienky prijatia uchádzačov? Predpokladáme, že pre prvý ročník bakalárskeho štúdia budú podmienky absolvovania veľmi podobné alebo identické ako pre ostatné študijné programy na našu fakultu. Čo sa týka magisterského študijného programu, tam je predpoklad, že naši uchádzači interní, ktorí napríklad ukončia bakalársky stupeň komu marketing alebo AMS a vzťahy s médiami, nebudú musieť robiť prijímacie pohovory na magisterský stupeň štúdia digitálnych hier. Pokiaľ ide o externých uchádzačov, tam sa tie podmienky v súčasnosti ešte nastavujú. Ako plánujete prepojiť prax so štúdiom? Jednak sa od pondelka začínajú pedagógovia, ktorí budú na tomto študijnom programe vyučovať, začínajú sa intenzívne pripravovať a záňať si čo najaktuálnejšie materiály k tomu, aby vedeli vytvoriť plnohodnotné prednášky. Ale na druhej strane otvárame rokovania s konkrétnymi firmami a spoločnosťami, ktoré sa zaoberajú či už tvorbou hier alebo herným priemyslom, pretože
vieme, že je viacero našich absolventov Fakulty masmediálnej komunikácie na rôznych zaujímavých pozíciách práve v spoločnostiach, ktoré či už hry tvoria, produkujú, dizajnujú, a chceli by sme s nimi veľmi úzko spolupracovať práve preto, aby jednak nám pomohli vytvoriť plnohodnotný študijný program a jednak, aby našich študentov brali na prax do svojich firiem. Koľko študentov plánujete prijať? Bude to pilotný študijný program, chceme ho kvalitne vybudovať, takže predpoklad tých študentov sa pohybuje v desiatkach prijatých uchádzačov. Predpokladám, že v prvom ročníku to bude okolo 50. A aké je uplatnenie absolventov tohto odboru? Jednak predpokladáme, že by mohli pôsobiť ako konzultanti práve vo firmách, ktoré sa zaoberajú vývojom alebo tvorbou digitálnych hier. Takisto si myslíme, že by mohli pôsobiť ako rôzni poradcovia v rôznych centrách, osvetových centrách alebo poradenských spoločnostiach, čo sa týka pôsobenia alebo vplyvu digitálnych počítačových hier. Aké predmety plánujete zaradiť do tohto odboru a kto ich zastreší, akí profesori? Ten program je vystavaný tak, aby vlastne zahŕňal všetko, čo sa digitálnych hier týka, či už sa to týka hier napríklad v dejinách kultúry, v mediálnej informatiky, ale napríklad aj otázok etiky, psychológie, ale dramaturgie, sociologické, psychologické pôsobenie hier, ale napríklad aj marketing, inovácie v digitálnych hrách, tvorba, kreativita, zvukové, výrazové prostriedky. Niektoré predmety máme pokryté, na niektoré sa idú naši súčasní pedagógovia viac špecializovať a idú absolvovať školenia a dovzdelávania práve v oblasti Game Studies, a niektoré predmety budeme zabezpečovať úplne novými ľuďmi, ideálne ľuďmi priamo od fachu. A čo si o novom študijnom programe myslia študenti? Počul som o tom, čítal som niečo na internete. Neviem si to síce predstaviť, ako to bude vyzerať, ale myslím si, že je to dobrý krok pre FMK. Mne sa tento odbor veľmi páči, je podľa mňa veľmi zaujímavý aj pre študentov budúcich našej fakulty. A napríklad môj brat, ktorý už síce vysokú školu vyštudoval, ale povedal by, že ak by bola v tom roku, ako on išiel na vysokú školu, takýto obor, tak by išiel hneď. Neviem presne, o čom to je, či je skôr to zameranie na nejakých technických, alebo teda ľudí, čo sa chcú venovať technike, ale tak každopádne si myslím, že každý nový odbor, ktorý sa tu otvorí, je určite super, že je to výhoda, pretože tých, čo to baví, tak si možno nájdu na tomto svoje, keď ich to zaujme. Prihlášky na nový študijný odbor je možné podať do 20. mája. Pre FMK TV, Anna Lukčová. Naše spravodajské týmy pre vás pripravili aj dnes reportáž o študentskom bývaní. Úroveň ubytovania sme boli zmapovať na internáte na Herdu, z ktorého majú študenti na prednášky do oka naozaj iba naskok. Študentský domov UCM na Herdu je jedným z najobľúbenejších internátov u vysokoškolákov v Trnave. Ubytovanie je riešené bunkovým systémom, pričom izby sú trojlôžkové so sociálnym zariadením na bunke. Mesačný poplatok za ubytovanie je 50 eur. Svojím umiestnením sa nachádza priamo na akademickej pôde a blízko centra. Budova a chodby sú chránené kamerovým systémom. Býval som predtým aj na inom intraku, nemenovanom na Zavarskej, aj na byte. A toto sa mi zdá ako najlepšia z možností aj cenovo, aj tým prostredím v podstate. A navyše mám teraz dobrých spolubývajúcich. No tak na internáte sa mi celkom páči. Sú to pozitíva aj negatíva. Negatívum napríklad internet. A pozitíva, tak máme to blízko do školy samozrejme. Dobrá lokalita a tá cena je tiež priateľná. Takže s internátom som veľmi spokojný, keďže je to tu cenovo priateľné a celkovo ten priestor, kde sa ten internát nachádza, taktiež budova sa nachádza rovnako do školy, čiže mám blízko do školy, takže je to taká jedna z najväčších výhod. Študenti majú k dispozícii taktiež jedáleň s bufetom, automaty s jedlom a pitím, výťah a práčovňu. Zo študentského domova našej univerzity pre FMK TV, Veronika Čokinová. S ďalšími správami sa na vás tešíme po Veľkej noci. Tým správ vám želá príjemné prežitie sviatkov jary. Ahojte.